V ďalšom finálovom kole budú superstáristi spievať svojim blízkym. A porote z toho vypadne nejedna slza. Sme normálne dojala to. Naša porota je dnes veľmi dojata. Finalisti vás očaria nielen spevom, aj vzrušujúcimi momentmi. Jediný náznak vzrušenia je ten, že sa ti rozopol pupok trošku. A keď sa Eva Farná nebude vedieť rozhodnúť. Ja už si neviem, jestli ty hezčí nebo líp spíváš. Mužská časť poroty si urobí svoj názor. Jdi s tím v čertu. Pryč se skromností, to je jediný, co ti môžu poradiť. Nová éra Superstar v nedeľu o 20:20 na Markíze.